Pozeráte sa na blúzu BDU od výrobcu Helicontex. Ide o blúzu vyrobenú zo 100% bavlny, ripstop prevedenie, čiže taký klasický pevný uniformový materiál. A navyše tým, že to je bavlna, je to aj také príjemné, aj na leto vhodné. No a Jakubovi sme hodili taký možno trošku nezvyčajný outfit. Chceli sme vám ukázať, ako to vyzerá, povedzme, s rukavicami a s takýmito hnedými nohavicami. Aká to je farba, tie nohavice? Nohavice je tmavá, hnedá, Terra Brown. Terra Brown, však. Čiže úplne tmavá farba, rukavice sme mu dali v Coyote prevedení. Ale ide vlastne o tú blúzu a najmä teraz sa baví o prevedení US Desert, teda US Desert prevedení. Táto blúza má 4 veľké kapsy po bokoch na hrudníku, jedno, druhé. Podarí sa ti to nejak s tými rukavicami? Asi je. Aspoň tak trošku ukázať, že vlastne... Otvoriť dobre, alebo? Nie, netreba. Sú tam tak vlastne... Tak dá sa to otvára, hej, sú tam vrecká, hej, vrchné, spodné sú tiež zapínanie na gombíky. Všetko je to klasika. BDU je vlastne Battle Dress Uniform, je to úplne taký... už by som povedal, že retro, vidíte, že aj tie gombíky teraz sú nahradené suchými zipsami, klasickými zipsami, vtedy to bolo všade o gombíkoch, čiže ešte kto chce takúto naozaj kvalitnú, hej, toto je vo veľmi kvalitnom, peknom vyhotovení, také niečo stredne hrubé, nie je to nič mohutné, je to, my som povedal, že grámaž tak akurát na bluzu, respektíve nohavice, tým, že to je 100% bavlna, to má aj logiku naozaj pri tomto púštnom prevedení. My sme to s Jakubom vymysleli tak, že sme tie rukavy stiahli, dali sme tam do toho aj rukavice, aby ste videli, že to môžete aj takto v lete nosiť, ako že to prehodíte. Pod to sme dali tričko Coyote farbe, teda s Coyote farbou podľa nás veľmi pekne sa to hodí. Hej, táto blúza, samozrejme môžeme ju aj zapnúť. Tak čo ja viem, zhod si rukavice, prosím ťa, a pozapínaj to a ja budem ešte komentovať trošku ten strih ako taký. V lakte, teda lakťové časti sú zdvojené, ty sa kľudne zapínaj, sú zdvojené, teda je tu dvojitá látka, je to pekne pozošívané. Veľkosť, čo sa týka veľkosti, tak Jakub je 179 cm vysoký a zhruba nejakých 79 či 80 kg už má. A vlastne on je M-ková postava a táto blúza mu sedí perfektne v S-ku. Čiže my odporúčame aj vlastne tieto blúzy, či už je to táto, alebo tá US Woodland, teda tá zelená, my ich odporúčame vo farbe, teda vo veľkosti o číslo menšie, ako zvyknete bežne nosiť, ak ste M-kový, S-ko, L-kový, M-ko a tak ďalej. He? Čiže takto to vychádza nám. No a ešte by som povedal, ten golier, ako vám aj ukázal vlastne, že ten golier, keď si dvihnete, chráni vám samozrejme krk, má vysoký golier, tak toto vyzerá ako pekná uhladená uniforma. Má tu zapínanie na gombíky, tie sú prikryté chlopňou, aby ich nebolo vidieť po celej dĺžke. Zo zadnej strany, ty si môžeš prosím vystrieť rukávy, ukážeme ešte tie konce rukávu. Zo zadnej strany je možné blúzu v páse stiahnuť, aby pekne kopírovala postavu, ako sme to teraz urobili teraz s Jakubom. Toto sú na týchto BDUčkách, to ste mohli vidieť aj často vo filmoch, že aj tie novšie marpaty, tie teraz neviem, že USMC, čo mali tie MCCU strihy, tie novšie, digitálne, tak tie tiež boli také, že tí vojaci, to pekne im to zväčšilo akoby hrudník a ten pás im zúžilo a zo spodnej strany to mali takéto trošku vystreté. Čiže toto spôsobuje práve toto sťahovanie vzadu, čo sme vám teraz ukázali. Ja sa snažím nejak jednou rukou, ale celkom mi to aj ide. Á, už to zmákol, som to zmákol. Čiže teraz sme to dali narovno, je to zapnuté. Týmto rukávom. Jakub vystrel, teda rukávy, vidíte, že sú široké, rovnomerne strihané po celej dĺžke a môžete ich stiahnuť v troch úrovniach, nie? Až tri veľkosti sa dajú nastaviť. Uh-huh. Čiže daj si to niekde na stred a vy si podľa toho, čo požadujete, si ten obvod vlastne urobíte presne taký, ako nezvládneš to. Á, dobre. To chce trošku prax tejto veci. Predsa len zapínať gombík jednou rukou. Ono, vy si to zapnete raz a máte to tam stále. Ešte je tu priestor na pero, je to symetrický. Z tejto strany, iba z jednej strany. Hej, čiže toto vám chceme povedať, že tam je
priestor na... No a možno aj na baterku, alebo čokoľvek. Áno, môžete to využiť akokoľvek. Čiže toľko k blúze BDU vo farbe US Desert od výrobcu Helicon Tex. Nech sa páči.